Slovenský olympijský výbor si počas uplynulého olympijského cyklu plnil úlohy a vyvíjal aktivity, ktoré mu vyplývajú z olympijskej charty a zo stanov Slovenského olympijského výboru. Boli to hlavne činnosti zamerané na podporu a šírenie myšlienok olympizmu, na výchovu a vzdelanie, na väčšie zainteresovanie detí a mládeže do športových aktivít, ako aj na zvýšenie efektivity a kvality športovej reprezentácie Slovenskej republiky, čo sa realizovalo hlavne cez olympijské športové projekty. Úzko sme spolupracovali s Medzinárodným olympijským výborom, Asociáciou národných olympijských výborov, Európskymi olympijskými výbormi a európskymi inštitúciami v Bruseli. Na medzinárodnom športovo-diplomatickom poli sme zaznamenali, a pevne verím, že sa to čoskoro už aj oficiálne potvrdí, mimoriadny úspech. Je ním zvolenie našej bronzovej medalistky z tohtoročných olympijských hier v Londýne, Danky Bartekovej, do komisie športovcov MOV a tým aj automaticky do samotného Medzinárodného olympijského výboru. Po definitívnom schválení výsledkov londýnskych volieb sa Danka Barteková stane riadnou členkou Medzinárodného olympijského výboru, a to na obdobie až do roku 2020. SOV zorganizoval niekoľko seminárov a konferencií, ktoré mali súvisť aj s touto témou. Najvýznamnejšie z nich bolo prvé športové fórum za účasti prezidenta Slovenskej republiky. Za 4 roky sme zorganizovali alebo zastrešovali dovedna 10 544 aktivít so 703 599 účastníkmi. Na týchto aktivitách sa podielalo približne 80 000 dobrovoľníkov, a to pri priemernom počte 4 odpracovaných hodín predstavuje spolu 320 000 hodín v prospech propagácie a podpory športu i organizácie mládežnických, športových a sprievodných akcií v olympijskom duchu. V oblasti športu sa naša činnosť zamierala hlavne na projekty organizované Medzinárodným olympijským výborom a Európskymi olympijskými výbormi. V spolupráci so športovými zväzmi sme organizačne, personálne, technicky zabezpečovali účasť slovenských výprav na zimných olympijských hrách 2010 vo Vancouveri, na olympijských hrách 2012 v Londýne. Takisto sme vyslali výpravy na premiérové olympijské hry mládeže v Singapúre v roku 2010, na zimné olympijské hry mládeže v Innsbrucku 2012, ako aj na letné a zimné európske festivaly mládeže postupne v Slask Beskydách, Tampere, Liberci a v Trabzone. Na týchto podujatiach sa zúčastnilo spolu 362 športovcov. Prostredníctvom športových olympijských štipendií sme v celkovom objeme 606 721 amerických dolárov podporili 262 športovcov z nich. Webová stránka sa každodenne aktualizuje, je nabitá množstvom zaujímavých informácií, tak o našom i medzinárodnom olympijskom hnutí. Od roku 2009 sme vydali do vedna 4335 elektronických správ, 108 čísel elektronických olympijských aktualít, 11 čísel olympijskej revy ako prílohy denníka Šport. K olympijským hrám v roku 2012 v Londýne sme spustili špeciálnu mobilnú aplikáciu pre operačné systémy Android a iOS. A náš facebookový profil má sprostredkovaný dosah až na viac ako 5 miliónov užívateľov. Mali sme aj bohatú edičnú činnosť. V jej rámci sme vydali 14 kníh, zborníkov a brožúr a 7 plagátov. Hospodárenie SOV je postavené na princípe vyrovnaných príjmov a výdavkov. To znamená, že reálne vynaložené výdavky sú kryté aj reálnymi zdrojmi financovania. Práve z dôvodu, že SOV má vzornú finančnú disciplínu, ho Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a mládeže a športu už 2 razy požiadalo, aby cez svoj sekretariat a ekonomické obdobie pomohol prefinancovať a organizovať športovú prípravu a činnosť 2 športových zväzov, ktoré v dôsledku dlhodobých dlhov a exekúcií mali pozastavené financovanie z verejných zdrojov. Niekoľko rokov dozadu išlo o Slovenský lyžiarsky zväz a nedávno o Slovenskú basketbalovú asociáciu. Dovolujem si tvrdiť, že Slovenský olympijský výbor je dnes zdravá organizácia, vo výbornej kondícii, bez afér, finančných problémov a s vysokým kreditom.
Slovenský olympijský výbor pri svojich aktivitách a činnostiach vždy dodržuje olympijskú chartu, stanovy SOV a platné zákony a smernice Slovenskej republiky. Preto si SOV svojim kreditom vybudoval značku, ktorú pozitívne vníma verejnosť, politici, športová obec aj naši marketingoví partneri.